Keď si Tatum všimla, že dvere sú zamknuté, tak šla cez garážovú bránu. Tu jej presne pred ksichtom zavrie Ghostface. Začne ju naháňať a tentokrát sa už jeho obeť aj bráni. A hneď vidieť, že má problém. Nevie sa vyhnúť jedinej veci, čo po ňom hodí. Teraz by kľudne mohol byť pod maskou aj Stephen Hawking, aby bol užitočnejší. Tatum sa tak snaží... Chcel som povedať, že sa snaží utiecť, ale čo je toto? Jednou rukou sa drží vo vnútri a to som ťa už išiel pochváliť, že si jediná obeť, čo sa vie brániť. No nič, Tatum tak zomerá na deň otvorených dverí.